pekne. Vidím, detičky, že ste tu jak doma. Kde máte oteckov? Išli do krčmy na pivo. Ja, ty čo tu rozoberáš môj bicykel? To on mi nakázal. Ja som ti povedal, že potrebujem rekiasku, aby mala loď pohon. Nie, aby si rozoberal celý bicykel. Odlož ten vercajch a ničoho sa nechytaj. Indy, zmontujeme to klincami alebo šrobami. A vy čo tam robíte? To nie ja, to Maroško. No jasné, zvališ to na chudáka, čo nerozpráva. Chodte za svojimi tatkami a všetko nechajte tak, nikto vás sem nevolal. Ale my chceme dokončiť tú loď. To je Indyho loď. Vy padajte a postavte si vlastnú. To som zvedavý, ako si tieto blavácké nebehla postavia vlastnú loď. Čo je? No a ešte aj tento tu oxiduje. Čo sa tu deje? Čo sa tu deje? Vaše decka tu robia brajgel a kázia Indy mu robotu. Človek vás chvíľu nechá samých a hneď robíte bordel. No poďme. My sme nič neurobili. No jasne. Ale... Dobre, kľud, chalani. Už sa to nebude opakovať. No tak to si píš, že nebude.